Netuším, kde si sa tu vzal, ale sem rozhodne nepatríš. To je tvoj domov. Everest? Páni. Everest je ešte len mláďa. Je to Yeti. Bomba! Everest, bež! Ten Yeti patrí mne. Priveďte mi ho späť. Musíme sa dostať preč. Na Veľkú noc. Ja ťa dovediem domov. Čo chceš robiť? Sprevádzať váš na Mount Everest? Zažite s nami. Sledujte ich. Musíš pridať. Odvážne, rozkvitnuté dobrodružstvo. Ešte! Škoda, že to Otko nevidí. Snežný chlapec. Na Veľký piatok o 20:35 na Jojke.